Volám sa Tomáš Halás a fotím reportáž a mimovládne projekty. S Nikon výbavy používam hlavne Nikon D810 a 24x70, ale aj 70x200 a ďalšie pevné objektívy. Od malička ma zaujímala spoločnosť a čo sa deje vo svete a fascinovalo ma, ako fotografi to vedia zachytiť. Fotografia je pre mňa spôsob, ako zachytiť príbehy ľudí, ktorí ma zaujímajú. Môj najväčší sen je spraviť veľký, niekoľkoročný, celosvetový dokumentárny projekt, ktorý by mal za výsledok, aby sme zmenili tú spoločnosť k lepšiemu. Najviac si cením, keď vidím výsledok tej fotografie a ľudia, ktorých som fotil, mi povedia, ako pozitívne som ovplyvnil ich životy. A to je veľká česť. Na fote ma najradšej to, že spoznám rôznorodých ľudí, od prezidenta po robotníka a môžem zachytiť ich príbeh.